Mesto Poprad aj tento rok ocení najaktívnejších a najúspešnejších pedagogických zamestnancov zo škôl na území mesta, a to v rámci ankety Najpedagóg 2018. Pôsobnosť ankety teda naďalej zostáva v rozsahu od materských škôl až po školy stredné. Cieľom ankety je vyzdvihnúť prácu a poslanie pedagógov v popradských školách toho roku sme ohlásili štvrtý ročník ankety o najpedagóga v meste Poprad. Zaradené do tejto ankety budú materské školy, základné školy, stredné školy, základné umelecké školy a aj školské kluby. Tým, že učiteľské povolanie je finančne nedocenené, tak vlastne toto je také morálne ocenenie. Každá škola môže nominovať do jednotlivých kategórií maximálne jedného pedagóga. Nominovať učiteľa môže prakticky ktokoľvek, môže verejnosť, môže kolektív zamestnancov, riaditeľ školy, samotní žiaci. Podľa mňa by mal byť správny učiteľ vtipný a hlavne milý k svojim žiakom. A myslím, že by sa k ním mal správať slušne. My takéhoto učiteľa máme, aj som ho stretla a je to naša učiteľka Lucia Žondová. Mal by dobre vedieť vysvetliť celé učivo. Možno, že by mohol aj niečo odpustiť. Aj tohto roku sú tri kategórie. Čiže akčný tvorivý, tam je učiteľ, ktorý môže byť aj veľmi mladý, ale naozaj má chuť, má, je aktívny, akčný, zapája nové metódy, formy. E, to nemusí byť človek, ktorý má niekoľko rokov praxe. Učiteľ s mimoriadnými výsledkami. Do tejto kategórie môžu byť navrhovaní pedagógovia, ktorí vo svojej praxi dosiahli mimoriadne výsledky o výchovnom vzdelávacom procese. A potom je to zaslúžilý učiteľ, to je ten, ktorý nemusel mať mimoriadny úspech, ale je učiteľom veľkým U, deti, rodičia ho presne takto hodnotia. Osobitne budú hodnotení pedagógovia zo stredných škôl. Pridali sme stredné školy, pretože sú na území mesta poprát, aj keď stredné školy sú oceňované možno aj vúckou, ale podielajú sa tu, robia aktivity, či športové, či vedomostné. Riaditeľi a škôl zašú spracované nominácie s najúspešnejšími pedagógmi odboru školstva mládežia športu na adresu najpedagógzavinač popradeska. U Zavírku sme dali toho roku do 28.2., teda posledný februárový deň. Slávnostné vyhlásenie výsledkov ankety najpedagóg sa uskutoční počas gala večera pri príležitosti Dňa učiteľov v Dome kultúry.